či už v procese vyvlastnenia, ak vôbec k nemu bude prichádzať, pretože si myslíme, že skôr dôjde k nejakému kompromisu, ak nejakej dohode za trhovú cenu, tak aj v procese prípravy stavby a kladenia podmienok účastníkmi povoľovacieho konania tej ktorej stavby, pretože ja to stále opakujem, nie je možný ten stav, že na trojkilometrovom úseku diaľnice máme 120 stavebných povolení, to jednoducho neexistuje. Každé to stavebné povolenie si diktuje svoje pravidlá hry. To znamená, elektrikár povie, urobíš mi aj trafostanicu za 30 miliónov, lebo to si mi ty vyvolal a zároveň mi ešte preložíš x metrov kábla a urobíš mi to len na jar, lebo vtedy mám najmenší odber. Vodár povie, nie len v lete, lebo vtedy v kanalizácii mám najmenší povinnosti odvodu a jednoducho sa to nedá ani časovo zosúľadiť a predražuje to ceny stavby. Otvárali sme teraz konkrétne úseky diaľnice Vrtižer, Hričovské Podradie, je to Igor, koľko? 13 km, necelý, pokiaľ sa pamätám. Takže to si prosím vás všetci zapíšte. Na 13 km úseku diaľnice sme prekladali 88 km elektrického vedenia. To jednoducho nie je možné. 88 tisíc metrov elektrického vedenia a to takto ďalej nemôže ísť. Na 13 km úseku, ktorý sme pretli možno 60 krát, sme robili doprava 7 km a doleva 12 km. Viete, to jednoducho neexistuje. Keď my budeme diktovať pravidlá hry, nadradenou dopravnou infraštruktúrou urobíme rovnocennú spojku toho elektrického kábla 10 metrov od telesa diaľnice, 10 metrov od telesa diaľnice na druhú stranu a preložíme na miesto 88 km, preložíme možno 1000 metrov. Ja neviem, to už teraz povedať. Toto je zmysel aj vo Volárine, to je zmysel v diktovaní pravidiel hry zo strany obcí a miest, ktoré veľakrát neoprávnene a jednoducho nevydajú stavebné povolenie, pokiaľ nesplníme ich požiadavky a potom si dovolím tvrdiť, že predráženie diaľnic a rýchlostných ciest z titulu stavebného zákona nadradenie dopravnej infraštruktúry v polohe tej, že NDSK musí krčiť chrbát, je možno 40, možno 50% z toho predraženia robí. Zvyšok je potom už problém ich projektovej dokumentácii, ktoré takisto chceme riešiť a väčšia záväznosť projektantov za svoje dielo a ostatný zvyšok je samozrejme dodatky s dodávateľmi, ktoré takisto chceme riešiť. Čiže systém predraženosti diaľnic máme pomerne dobre analyzovaný. Je to beh na dlhé trate, ovocie sa nedostaví zajtra, ale minimálne za pol roka, za 3/4 roka, lebo aktívne do toho môžeme vstúpiť až pri nových tendroch. Teraz sa už nedá do zmluvy dohadovať, že vieš čo, tu si to nafúkol, zníž mi o 20% cenu, neviem si to predstaviť, že by sme s Japoncami na sitinách napríklad išli dojednávať nejaké zníženie ceny, to jednoducho neexistuje, ale to ovocie sa určite dostaví. Čiže budeme stavať lacnejšie, efektívnejšie, a pevne verím, že v potrebnom čase, v ktorom to Slovensko potrebuje. Expresne, sorry. Pán minister, vy ste spomenali, že vlastne stavujeme veľmi draho tie diaľnice, teraz ste to hovorili, možno najdrahšie na Európe minimálne. A to som nepovedal. A to ste nepovedali, ale podľa tých štatistik to tak vlastne zhruba vychádza. Aj ste spomínali tie rôzne dôvody. Viete, povedzme, odhadnúť, o koľko by zlacnilo kilometr diaľnice, keby sa podarilo prijať tento zákon a keď urobíte tú dôslednú prípravu, máte nejaké odhady povedzme v tomto smere? Samozrejme, že máme, je veľmi ťažko povedať, koľko stojí kilometr diaľnic, lebo je to problematické, ale tak myslím, že viete, že 250 miliónov stojí na zelenej lúke, 500 miliónov je to, kde sú viadukty, nadjazdy a do miliardy sa to blíži pri tuneloch, samozrejme dvojrúrových. Našu ambíciu je znížiť ceny týmito opatreniami 15-20%. To je zatiaľ cieľ. Nevieme, kde sa dostaneme. Dúfam, že teda do tých 20% budeme vedieť korigovať výšku nákladov, ktoré štát, respektíve štát v kombinácii so súkromníkom vynaloží na budovanie diaľnic a rýchlostných ciest. Ja často mám otázky, pozri sa, ako to stávajú v Chorvátsku. Išiel som tadiaľ, ale sú tam dva momenty. Prvý moment je ten, že diaľnica v Chorvátsku je na menšom stupni komfortu, alebo jednoducho vidíme to teraz na úseku Bratislava-Trnava, kde pridanie tretieho pruhu nás až tak finančne nebude bolieť, pretože ten priestor tam máme. A Chorvátov samozrejme pridanie tretieho pruhu v budúcnosti za 5 rokov bude pomerne veľmi boleť. To znamená, parametre tejto cesty sú nižšie chorvátskej ako slovenskej.
Samozrejme aj normy slovenské sú trošku tvrdšie, ale tam takisto sa budeme snažiť vysporiadať pri tom procese zefektívnenia výstavby diaľnic a rýchlostných ciest. Ďalší problém je to ten zákon o nadradenej dopravnej infraštruktúre, kde keď to preženiem v Chorvátsku, geodet vytýčil trasu a za chrbtom už počul buldozer. A na Slovensku geodet vytýči trasu a buldozer príde za 4-5 rokov, pretože tá príprava je taká náročná a tak sme hádzani z kúta do kúta, že sa jednoducho nevieme pohnúť dopredu. Netvrdím, že zákonom o nadradenej dopravnej infraštruktúre bude stav taký, že geodet vytýči a za ním bude buldozer, ale minimálne to štvoročné obdobie prípravy skrátime na polovicu a náklady vynaložené na tie podmienujúce a vyvolané investície budú prakticky nulové, respektíve možno 10% spotreby terajška. Či to už sa prejaví aj na tých úsekoch, čo ste spomínali teraz, do roku 2012, čo plánujete postaviť, to zníženie tej ceny, dajme tomu, je to možné? No samozrejme, ako nám sa nám podarí dať tieto pravidlá dohody, tak predpokladáme, že sa to okamžite niekde prejaví. V zásade rok 2007 to nepostihne, ale rok 2008 a neskôr áno. Nech sa páči ďalšie otázky. Nech sa páči ešte na maky. Najväčšia ďalbičia. No, nech sa páči. Tak na východ, co ste na východ nejaké tak zaujímavé. Ale nie, skôr, čo sa týka tej Poľskej Bystrice, ako tam vyzerá, boli nejaké termíny, že marec tohto roku by sa vlastne mohol ten kritický úsek začať robiť, takže ako to vyzerá, čo sa dohodli? Áno, vyzerá to tak, že ten úsek Svarepec Vrtišiar, druhý úsek, bude vypísaná súťaž v priebehu mesiaca február, to znamená, isto začneme robiť, predpokladám, o 3 mesiace na to, zhruba, či v nejakom polovice roku by sa mal začať robiť prvý úsek, teda pardon, druhý úsek, a prvý úsek Svarepec Vrtišiar by mala byť vypísaná súťaž v priebehu prvého pol roka. Čiže takisto ten začiatok v tom roku 2007 je reálny. Ja len doplním pána riaditeľa, že druhý úsek, ktorý sa začne tendrovať za mesiac, znamená centrum Považskej Bystrice, Vrtižer. A prvý úsek, je to také trošku poza hrbát, ale tam problémy s povoľovacím konaním sú najmä na tom prvom úseku a prvý úsek znamená Svarepec, centrum Považskej Bystrice. A tam aj došlo k dohode s mestom, treba povedať, že isto sa nebude búrať nálepková ulica, tá, ktorá bola taká problematická aj pri... Čo som tie tepy neprijal akože. Áno, áno. Takže o toto je to takisto lepšie. Podarilo sa vyriešiť takýto problém. To bude v dvoch kruhoch? Alebo v jednom? Štvorkruhová. Veľká časť estakáda, veľmi náročná stavba, na Slovensku ešte nerealizovaná mostová vysoká konštrukcia s náročnými hlukovými prvkami, s odlúčneným systémom, tak aby čo najmenej škodila mestu. Je to postavené na jednom piliere, čiže nedá sa budovať iba dvojkruh, ale štvorkruh. A vlastne aj potreba. Aj potreba, hovorím. Je to v okruhu. Zatiaľ teda ako provizórium, lebo už ste uverejnili, neviem, ktorý už konkrétne, že vážne naše riešenie v tom inteligentnom dopravnom systéme. Zďaleka sme nenašli riešenie. Inteligentný dopravný systém stál okolo 80 miliónov slovenských korún. Je ako hlboké, hlboké provizórium, ako východisko z núdze, ktoré nevieme inak riešiť. Inteligentný dopravný systém znamená, že pred Považskou Bystricou a za Považskou Bystricou sú nainštalované čidlá, ktoré rozháču tú dopravu cez mesto Považská Bystrica, kým nebude fungovať tá estakáda. Rozháču rôznymi obchvatmi alebo obkľukami, ktoré sú vytýčené a boli odstranené aj nejaké bodové závady na tých obchádzkach, aby sa tam dalo križovať nejako, aby sa tam dalo aj predchádzať. Čiže v podstate je to rozplynutie dopravy do nejakých vln a zase vrátenie dopravy do toho jedného lievika. Čiže v žiadnom prípade nerieši definitívu, je to provizóriu na zhruba tých 2,5 roku, kým bude v predčasnom užívaní, aspoň pevne verím a dúfam, tento úsek diaľnice. Nech sa páči ďalšie otázky. Ste možno teda okolo tej Žarnovice, ako to vyzerá, alebo... Je tam zase len pána riaditeľa, ale môžem aj ja. Pani no,